Pripravte sa, lebo zábery z tohto luxusného sídla vám doslova vyrazia dých. O to viac, keď prezradíme, že sa nachádzame vo vyhľadávanej časti širšieho centra Košíc, nedaleko Botanickej záhrady. Nájdete tu všetko a okrem toho pár bonusov navyše. Napríklad knižnicu, ktorú môžete doplniť až po 4-metrový strop. Ovocnú záhradu, ktorá rodí naozaj v každom ročnom období. Altánok s vyhrievanou lavicou a dokonca pizza pieckou. Tu sa asi ani nebavíme o dome, ale rovno túto nehnuteľnosť nazvime vilou s rozlohou 750 m2, rozprestierajúcou sa na viac ako 12-árovom pozemku. A to ani nevravíme o skutočne obrovskej herni pre deti, či intímnej zóne pre rodičov s krásnymi kúpeľňami. V neposlednom rade aj wellness zónu priamo v dome s plaveckým bazénom a saunou. Táto vila, ladená do toskánskeho štýlu, si hľadá rovnako výnimočných majiteľov, ktorí si budú užívať každé jej luxusné zákutie. Možno to budete práve vy?